Ďalším bodom rokovania je návrh na rozpočtové opatrenia k schválenému rozpočtu mestskej časti na rok 2012. Ja len veľmi krátko poprosím pána šéfa ekonomického odboru, pána Kňažka, aby veľmi promptne uviedol tento návrh. Dobrý večer. Ja len vysvetlím to nedorozumenie. Tie rozpočtové opatrenia, ktoré ste schvaľovali v rámci tohto rozpočtu, sú na dočistenie tohto ročného rozpočtu. Žiaľ Bohu, boli pôvodne navrhnuté k prvej zmene, boli prilepené, ktorú si schválili na minulom zastupiteľstve, tesne pred zastupiteľstvom vypadli. Takže žiaľ Bohu sú zdanlivo nelogicky pripojené k rozpočtu na 2013 až 2015. Je to ale v poriadku, lebo sa týkajú tohto ročného rozpočtu. Toto, čo predkladáme teraz, sú veľké rozpočtové opatrenia, ktoré už pri pohľade na tie sumy zistíte, že nebolo ich možné zahrnúť do nejakých 3 000 ani 5 000, ktoré ste starostovi dali. Takže v tomto prípade robíme veľké presuny v rámci rozpočtových kapitol bez toho, že by sme narúšali vyrovnanosť rozpočtu. Robíme veľké presuny, aby sme učesali rozpočet podľa toho, ako nám plynuli v tomto roku výdavky, aby jednoducho na konci roku sme mali rozpočet plnený v súlade s rozpočtom a v súlade s tým, ako ste ho v rámci rozpočtových opatrení upravili. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Pani poslankyňa Ižová. Najskôr pán poslanec Sloboda. Nech sa páči. Ďakujem, potom má zmysel, keďže sme prijali už uznesenie o tom, že starosta v podstate má právomoc do 3 000 eur v podstate meniť rozpočtové opatrenia, že sa to robí rozpočtové opatrenia, má zmysel v podstate ponechať položky, ktoré sú nižšie ako 3 000 eur v tomto návrhu, pretože takto sa zablokujeme ku koncu roku, že vlastne toto schválime. Potom bude lepšie nechať tú voľnosť a nechať naozaj teraz urobiť rozpočtové opatrenia len na 3 000 eur a podľa potreby v rámci právomocí starostu nechať tie položky do 3 000 eur na ňom. Teraz sme prijali také uznesenie. Áno, pán Kňažko. Keby sme urobili toto, čo navrhujete, jednoducho na konci roka, obávam sa, že starosta nebude mať dostatok priestoru na to, aby sme mohli rozpočet učesať. Ako 3 000 na jednu kapitolu nie je kto vie, aký objem prostriedkov. Pán Kňažko, ďakujem pekne. Pani prednostka. Pani prednostka, nech sa páči. Logika tohto opatrenia je, že v čase, keď sa pripravovalo a keď sme naozaj potrebovali vyčistiť ten rozpočet, tak aby do konca roka neboli prekročené žiadne položky, tak teda to sme pripravovali a nevedeli sme, že starostovi schválite rozpočtové opatrenie. Možno rozpočtové opatrenie, ktoré ste schválili v predchádzajúcom bode, nebude potrebovať a nevyužije ho. Ak áno, tak to bude iba na nejaké úplne drobné úpravy, pretože na konci roka môže sa stať, že hoci máme rezervu, príde väčšia faktúra za elektriku a musíme ju uhradiť. Hej. Čiže na toto má slúžiť rozpočtové opatrenie, ktoré ste mu schválili v predchádzajúcom bode. Toto je sumárny prehľad, aby ste aj vy ako poslanci vedeli, ako sa mení rozpočet, alebo teda zmenený rozpočet, ktorý bol schválený na predchádzajúcom zastupiteľstve. Možno sa vám zdá, že niektoré položky sú naozaj o 10-45 eur, pretože sme nevedeli, či starosta to rozpočtové opatrenie dostane, lebo v dobe, keď sme ho tvorili, ho nemal a jednoducho musíme byť každej rozpočtovej položke úplne presný, nemôže žiadnu prekročiť ani o cent. Preto je toto rozpočtové opatrenie navrhnuté. Pani poslankyňa Ižová, nech sa páči. Ďakujem za udelenie slova. Ja som si tu v tých rozpočtových opatreniach všimla, že suma vo výške 22 400 z odstupného bola presunutá na mzdy. Predpokladám, že sa tu jedná o odmeny pracovníkom miestneho úradu a touto cestou chcem neprítomnému pánu starostovi, ale aj tebe, Janko, ako vicestarostovi, poďakovať a vyjadriť ocenenie za to, že v rozpočtových opatreniach je táto suma určená pre zamestnancov na odmeny. Pevne verím, že sa nemýlim. A veľmi pekne ďakujem. Chce zareagovať pani prednostka, nech sa páči. To už nechcem. Už nechce. Áno, ja potvrdzujem, že tie peniaze, ktoré tam sú alokované, sú na ten účel, o ktorom hovoríš. Máme k návrhu uznesenia nejaké iné pripomienky? Pokiaľ nie sú, dávam hlasovať. Pripravte sa na hlasovanie. Prosím, hlasujte.
Prosím, zrušme toto hlasovanie, veľmi sa ospravedlňujem, ponáhľame sa viacej, ako je to zdravé. Poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu uznesenia. Ďakujem pekne za slovo. Čiže miestne zastupiteľstvo Mestskej časti Bratislava Ružinov po prerokovaní za A schváluje za prvé podľa paragrafu 14 odsek 2 písmeno A zákona číslo 583/2004 zbierky zákonov znení neskorších predpisov rozpočtové opatrenie sa podmienky dodržania bilancie celkových príjmov a celkových výdavkov nasledovnými presunmi rozpočtovaných prostriedkov. Dovolím si preskočiť tú detailnú tabuľku. Poprosím vás iba tú rekapituláciu. Rekapitulácia. Aj prvú zmenu, alebo už len ten upravený rozpočet? Upravený rozpočet, prvá zmena je schválená na minulom zastupiteľstve. Takže rekapitulácia, upravený rozpočet, bežné príjmy 23 miliónov 956 632, bežné výdavky 22 miliónov 884 186, bežný rozpočet 1 072 446 eur, kapitálové príjmy 432 000, kapitálové výdavky 1 712 775, kapitálový rozpočet spolu 1 280 000 minus 1 280 775. Príjmové finančné operácie 423 909, výdavkové finančné operácie 215 580, finančné operácie 208 329. Po druhé, prečerpanie rozpočtových položiek 01.8.0 transfer všeobecnej povahy medzi rôznymi úrovňami verejnej správy voľby a ďalej 01116637035 daň z príjmov predaja majetku z titulu vyšších príjmov, ako boli v schválenom návrhu rozpočtu na rok 2012. Po B ukladá magistre Zuzane Maturkaničovej prednostke miestneho úradu upraviť výdavkové položky v zmysle schválených rozpočtových opatrení. Termíny hneď. Ďakujem pekne. Sú k návrhu uznesenia nejaké ďalšie pripomienky? Pokiaľ nie sú, pripravte sa na hlasovanie. Dávam hlasovať. Prosím, hlasujte. Za hlasovalo 16 poslancov, proti nebol nikto, nezdržal sa nikto, nehlasovalo 6 poslancov. Konštatujem, že návrh na rozpočtové opatrenie k schválenému rozpočtu mestskej časti na rok 2012 prešiel. Ďalší bod, stanovisko miestneho zastupiteľstva mestskej časti Bratislava Ružinov k návrhu dodatku štatútu hlavného mesta Bratislavy Miera Solidarity. Poprosím pani prednostku promptne. Táto zmena štatútu nadväzuje na diskusiu, ktorá prebieha na hlavnom meste, kde teda dochádza aj návrh na zmenu solidarity, ktorá je momentálne na úrovni 3%, na 2%. Je to solidarita veľkých mestských častí, ktorí časť zo svojich príjmov dávajú malým mestským častiam. Táto zmena je pre našu mestskú časť výhodná. Tým, že sa ten príspevok znižuje, očakávame z toho príjmy na úrovni zhruba 200 000 eur. Takže naše odporúčanie je schváliť túto zmenu štatútu. Ďakujem pekne, pani prednostka. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Vzhľadom k tomu, že sa do diskusie nikto neprihlásil, žiadam predsedu návrhovej komisie o návrh uznesenia. Pekne za slovo. Miestne zastupiteľstvo Mestskej časti Bratislava Ružinov zo dňa 11.12.2002 po prerokovaní a súhlasí s návrhom dodatku štatútu hlavného... Áno. A súhlasí s návrhom dodatku štatútu hlavného mesta Slovenskej republiky Bratislavy Miera Solidarity. Po B odporúča. Za prvé, mestskému zastupiteľstvu hlasovať z hlavného mesta Slovenskej republiky Bratislavy prijať dodatok štatútu hlavného mesta Slovenskej republiky Bratislavy. Po druhé, inžinierovi Dušanovi Pekárovi starostovi zaslať stanovisko miestneho zastupiteľstva Mestskej časti Bratislava Ružinov primátorovi hlavného mesta Bratislavy. Termín ihneď po podpise uznesenia. Ďakujem. Sú k návrhu uznesenia nejaké pripomienky? Pokiaľ nie sú, dávam hlasovať. Pripravte sa na hlasovanie. Prosím, hlasujte.
Konštatujem, že zahlasovalo 10 poslancov, proti nebol nikto, zdržalo sa 9 poslancov, nehlasovali 3 poslanci. Návrh uznesenia k bodu číslo 7, stanovisko miestneho zastupiteľstva mestskej časti Ružinov k návrhu dodatku štatútu hlavného mesta SR Bratislavy Miera Solidarity neprešiel. O tomto bode rokovania miestneho zastupiteľstva prosím, aby všetci poslanci, ktorí nie sú v rokovacej sále, aby im boli vytiahnuté karty. Je návrh návrhovej komisie dať o tomto bode hlasovať ešte raz? Áno, samozrejme potvrdzujem, vec nejde o viac peňazí v našom rozpočte. Dobre, dávam hlasovať ešte raz o uznesení, ktorým k stanovisku miestneho zastupiteľstva mestskej časti Bratislava Ružinov k návrhu dodatku štatútu hlavného mesta Bratislavy Miera Solidarity. Ten návrh uznesenia pán poslanec Šmilňák už prečítal, myslím, že nie je potrebné, aby sme ho čítali znovu. Sú k návrhu uznesenia nejaké pripomienky? Pokiaľ nie sú, dávam hlasovať. Pripravte sa na hlasovanie. Prosím, hlasujte. Ďakujem pekne, konštatujem, že zahlasovalo 17 poslancov, proti nebol nikto, zdržali sa 2 poslanci. Tento návrh uznesenia prešiel. Ďalší bod, stanovisko miestneho zastupiteľstva mestskej časti Bratislava Ružinov k návrhu dodatku štatútu hlavného mesta SR Bratislavy rozdelenie pôsobnosti v oblasti veterinárnej starostlivosti. Veľmi promptne pani prednostku poprosím, aby uviedla ten materiál. Na základe aj zmeny zákona upravujeme, ale teda hlavné mesto prijíma nové VZN-ko, k VZN-kám hlavného mesta sa my vyjadrujeme ako mestská časť. Nakoľko v súvislosti s týmto VZN-kom pre nás nevznikajú žiadne ďalšie náklady v rozpočte, ide o povinnosť, ktorá predtým bola dobrovoľná, prispievať na odchyt tulavých zvierat a zber kadaverov, čiže uhynutých jedincov. My sme na to tak či tak prispievali, teraz sa nám to dáva ako povinnosť, ktorú teda si budeme ďalej plniť. Na miestnej rade vznikla otázka, či tento príspevok môže byť väčší. Tým, že je vyratávany na základe počtu obyvateľov, tak nie. Musel by sa zmeniť pre všetky mestské časti. Takže nevznikajú pre nás žiadne ďalšie náklady. Odporúčame schváliť. Navrhová diskusiu k bodu? Ďakujem pekne. Pán Bolčík musel na chvíľku odísť. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Ak nie sú teda žiadne príspevky, žiadam predsedu návrhovej komisie o návrhu znesenia. Takže uznesenie miestne zastupiteľstvo po prerokovaní materiálu POA súhlasí s návrhom dodatku štatútu hlavného mesta Slovenskej republiky Bratislavy rozdelenie pôsobnosti v oblasti veterinárnej starostlivosti medzi hlavné mesto a mestské časti a po B odporúča prvé mestskému zastupiteľstvu hlavného mesta Slovenskej republiky Bratislavy prijať dodatok štatútu hlavného mesta Slovenskej republiky Bratislavy. Po druhé, inžinierovi Dušanovi Pekarovi starostovi zaslať stanovisko miestneho zastupiteľstva mestskej časti Bratislava Ružinov primátorovi hlavného mesta Slovenskej republiky Bratislavy. Termín hneď po podpise uznesenia. Ďakujem. Pripravte sa na hlasovanie. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Zahlasovalo 19 poslancov, proti bolo 0, zdržal sa 1 a 1 nehlasoval. Konštatujem, že uznesenie k tomuto bodu bolo schválené.
pôvodný bod 9 bol stiahnutý návrh rokovacieho poriadku, takže vlastne bod 9, číslo 9 je pôvodný bod číslo 10, návrh Všeobecného záväzného nariadenia mestskej časti Bratislava Ružinov o určení školských obvodov základných škôl, ktorých zriaďovateľom je mestská časť Bratislava Ružinov. Pán Bôčik je predkladateľom, takže si to rovno aj uvedie. Veľmi krátko poprosím pani prednostku, aby uviedla materiál. Ďakujem. Toto VZN-ko bolo naposledy menené v roku 2004, týka sa školských obvodov. Dôležité je pre nás preto, že škola vo svojom školskom obvode žiaka musí prijať. Nakoľko boli odtedy zmenené ulice, doplnené nové ulice, niektoré medzi tým zanikli, dávame vlastne do poriadku školské obvody, tak aby sedeli s ulicami, ktoré s tým reálnym stavom ulic. Čo je ešte jedna zásadná zmena, snažili sme sa tie ulice usporiadať tak, aby deti nemuseli chodiť cez veľké pešie ťahy. Najvýznamnejšie sa táto zmena dotkne školského obvodu škôl Kulišková a Ružová dolina, kde sa časť ulic, ktoré sú za Bajkalskou ulicou, Viegeho, Palkovičová a podobne, pridávajú k školským obvodom týchto škôl. Tým pádom aj zo školy Drieňova, ktorá má naozaj veľmi veľký a veľmi ľudnatý na počet detí obvod, ten bude čiastočne zredukovaný. To, z čoho sme vychádzali, zodpovedalo naozaj nejakej predikcii, koľko je tam zhruba detí, koľko je tam obyvateľov, koľko detí je v posledných ročníkoch materských škôl. Podrobne ste to rozoberali na komisii, ak by ste mali podrobné otázky, nech sa páči. Ďakujem, otváram diskusiu k tomuto bodu. Pán poslanec Barkol. Ďakujem za slovo. Ja by som k tomuto materiálu chcel uviesť následovné. Veľmi chcem pekne poďakovať spracovateľovi materiálu k tomuto bodu, pretože ten materiál bol veľmi dobre pripravený. Dôvodová časť s mapkami a s rozdelením ulic je na 100% pripravená a týmto by som chcel motivovať aj ostatných pracovníkov úradu, aby sa snažili nám, poslancom, výjsť v ústrety, aby sme sa v tom zbytočne nemohli zmýliť. Toto bolo na 100% neprestrelne pripravený materiál, nepomýliteľný. Ďakujem pekne. Ďakujeme. Ak nie sú ďalšie príspevky, žiadam na predsedu návrhovej komisie o návrh uznesenia. Pán poslanec Šmilňák, nech sa páči. Miestne zastupiteľstvo po prerokovaní materiálu POA schváľuje Všeobecné záväzné nariadenie mestskej časti Bratislava Ružinov a Všeobecné záväzné nariadenie potrebujeme prezentáciu pred hlasovaním. Ďakujem. Sú k návrhu uznesenia pripomienky? Pokiaľ nie sú, v tomto bode rokujeme o Všeobecne záväznom nariadení na prijatie, ktoré je potrebná 3/5 väčšina prítomných poslancov, preto žiadam poslancov, aby sa prezentovali. Prezentovaných je 21 poslancov. Ďakujem, prítomných je 21 poslancov. Pripravte sa na hlasovanie. Prosím, hlasujte. Ďakujem, konštatujem, že za hlasovalo 20 poslancov, proti hlasoval 1 poslanec. Konštatujem, že návrh Všeobecne záväzného nariadenia mestskej časti Bratislava Ružinov o určení školských obvodov základných škôl, ktorých zriaďovateľom je mestská časť Bratislava Ružinov, prešiel. Ďalším bodom rokovania je návrh Všeobecne záväzného nariadenia mestskej časti Bratislava Ružinov o miestnych daniach na území mestskej časti. Konštatujem, že k tomuto bodu rokovania sa prihlásila o vystúpenie pani magistra Miroslava Šarmírová. Týmto dávam návrh, či umožníme pani Miroslave Šarmírovej vystúpiť k diskusii k tomuto bodu. Áno. Dávam hlasovať. Hlasujme, prosím.
Ďakujem pekne, konštatujem, že zahlasovalo 20 poslancov, proti nebol nikto, nezdržal sa nikto, nehlasoval jeden poslanec. Pani Šarmírová bude môcť za chvíľočku vystúpiť, ale žiadam pani prednostku magistru Maturkaničovú, aby materiál uviedla. Ďakujem za slovo. Nové VZN-ko predkladáme z dvoch dôvodov. Prvým hlavným dôvodom je nový zákon, alebo teda účinnosť zákona 460 z roku 2011, ktorá vstupuje do platnosti 1.12.2012. Vznikajú z toho teda nejaké konsekvencie pre nás. Druhý dôvod je upozornenie prokurátora, ktoré ste prerokovávali na poslednom zastupiteľstve. Ešte si dovolím teda na upresnenie, tak ako máte v tom VZN-ku, my ako mestská časť vyberáme 4 typy daní. Je to daň za psa, daň za užívanie verejného priestranstva, daň za predajné automaty, daň za nevyherné hracie prístroje. V zásade sa nemení pre našich daňovníkov podľa tohto VZN-ka nič, okrem daní v skratke za vyhradené parkovanie, ktorá práve na základe toho, čo prokurátor povedal, že nemôže byť vyrubovaná podľa daňovníka, ale podľa dane ako takej. Čiže toto dávame do súladu a navrhujeme vyrubiť jednu daň, ktorá je akýmsi priemerom medzi daňou, ktoré platili právnické a ktoré platili fyzické osoby. Zároveň by som dodala, že na komisii mandátovej, legislatívno-právnej a kontroly z 27.11. boli prednesené dva návrhy. Tie spočívali, prvej sa týkal daní za psa, kde navrhujú, aby daňovníkovi, ktorý vlastní nejaký doklad o tom, že pes bol certifikovane vycvičený, bola umožnená úľava z dane vo výške 50%. Tá argumentácia spočívala v tom, že chceme aj občanov podnetiť k tomu, aby sa zodpovedne správali svojim psom a teda mali ich vycvičených. Druhá vec sa týkala práve dane za vyhradené parkovanie, ktorá sa zdala teda, že to navýšenie pre občanov je neprimerane vysoké. Navrhovali, keďže nám neumožňuje zákon, aby sme rozlišili právnické a fyzické osoby, ale môžeme to urobiť tým, že poskytneme zľavu z dane pre fyzické osoby, takže daň pre právnické osoby podľa tohto návrhu komisie by zostala na úrovni tej, ako bola, čiže na tých 0,16 eur na meter štvorcový na deň, pričom pre fyzickú osobu by bolo možné udeliť zľavu vo výške 50%. Ja som si tento návrh ako predkladateľka aj teda po konzultácii s pánom starostom, ktorý sa s týmto návrhom tiež stotožnil, osvojila. Dovolím si vám rovno prečítať aj text zmeny uznesenia, ktorý teda budete musieť, alebo teda text nového uznesenia. Čiže v zmysle teda môžeme to dať rovno komisii, aby som vás tým nezdržiavala. Čo ešte je, aby ste teda, keď bude už to konkrétne uznesenie, v paragrafoch, ktoré sa týkajú práve daní za psa, tam sme dali, že daň nemôže byť kombinovaná, čiže dôchodca nemôže si uplatniť aj zľavu za to, že je dôchodca, aj zľavu za to, že má vycvičeného psa, čiže jednu z týchto daní môže využiť. Budú to 4 body, ktoré budete schvaľovať. Respektíve, ktoré sú zakomponované nové v tom uznesení, tak. Ďakujem pekne, pani prednostka. Predpokladám, že ten zmenený návrh má návrhová komisia k dispozícii. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Pani Šarmírová mala vystúpiť. Áno. Šarmírová. Áno. Ospravedlňujem sa. Vystúpi pani Šarmírová. Poďte, nech sa páči. A my sme o tom hlasovali, pán poslanec. Dobrý večer prajem. Ďakujem vám za možnosť, že môžem pred vás predstúpiť a prihovoriť sa k vám, nakoľko som občan Ružinova a som aj váš volič. Myslím si, že niekedy je dôležité poznať aj náš názor priamo takto, keď vidíme vás v akcii. Chcela by som upozorniť v súvislosti s návrhom VZN o miestnych daniach na území mestskej časti Bratislava Ružinov. Ide o paragraf 26 sadzba dane bod 1 písmeno G za trvalé parkovanie osobného motorového vozidla na vyhradenom priestore verejného priestranstva mimo stráženého parkoviska je určená sadzba, teda bola pôvodne navrhovaná 0,12 eur za 1 meter štvorcový a deň, čo je v prepočte ročná sadzba 481 eur a 80 centov. Na čo chcem upozorniť sú následovné skutočnosti. Ak ja ako žiadateľ o vyhradené parkované miesto mám záujem
musím si ho predĺžiť v lehote 60 dní pred ukončením platnosti. K tomuto termínu však platili podmienky, kde bola sadzba 0,0663 za 1 meter štvorcový a deň. To znamená, že v prepočte ročný poplatok by bol 266,19 €. Je to v podstate to isté, ako keď si objednáte televízor za 266 €, avšak napokon si ho musíte kúpiť za 481 €. Nárast ceny o cirka 80 %. Mám za to z môjho pohľadu ako spotrebiteľa, že pri uplatnení objednávky na túto službu boli zmenené podmienky a teda prišlo k poškodeniu mojich práv ako spotrebiteľa občana. Ide totiž o to, že ak si ja ako občan dám žiadosť na zabezpečenie služby, mám právo byť oboznámená so všetkými podmienkami a v prvom rade s cenou za túto službu. Žiadosť za predĺženie parkovacieho povolenia som si dala preto a množstvo iných občanov, že som súhlasila so sadzbou, ktorá platila v čase podania mojej žiadosti. Keď ja mám povinnosti, mám aj práva. A preto by som vás chcela poprosiť, keby ste pri schvaľovaní akýchkoľvek všeobecne záväzných nariadení akceptovali i túto skutočnosť, že ak nejaké väzenko má vstúpiť do platnosti, tak je potrebné pozrieť aj iné skutočnosti, napríklad tu, že ja keď som si dávala žiadosť 60 dní pred ukončením platnosti môjho parkovacieho povolenia, tak väzenko tohto druhu malo byť podľa môjho pohľadu schválené predtým, ako som si tú žiadosť podávala, pretože k tomu termínu som mala vedieť, aké ceny platia za to parkovanie. Takže som vás chcela poprosiť touto formou, aby ste teda prihliadali aj na tieto skutočnosti. Samozrejme uvidíme, že čo sa napokon odsúhlasí, ale v prípade, že by sa odsúhlasil ten návrh, ktorý som videla na internete s touto sumou, tak je to porušenie mojich práv ako občana, čiže spotrebiteľa. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne. Sú iné návrhy do diskusie? Pán poslanec Struhár. Ja mám iba otázku na predkladateľa. Či nám aj vie vyčísliť tieto zmeny, čo prinesú pre mestskú časť? Pani prednostka, nech sa páči. Myslíte teda teraz tie už upravené, hej? Upravené budú znamenať, že zatiaľ, čo momentálne platil obyvateľ 0,0663 centa za meter štvorcový za deň, tak teraz po tejto zľave bude platiť 0,08 centa za meter štvorcový za deň, čiže zhruba to vychádza pre obyvateľa okolo 60 € navýšenie. Očakávame, že bude pozitívny dopad, že tí obyvateľia, ktorí pravdepodobne majú tie vyhradené miesta, si ich predĺžia. Zase kvôli cene môže tam byť mierny úbytok. Takže v rámci rozpočtu sme tam neočakávali nejaké dopady na rozpočet, pretože rátame, že síce sa to navýši trošku, ale možno nebude toľko daňovníkov. Ďakujem pekne, pani prednostka. Sú iné návrhy k tomuto návrhu uznesenia? Pán poslanec Guldán. Ďakujem pekne za slovo. Ja som pochopil pani Šarmírovú v tom, že ona nenapáda financie, ale retroaktivitu účinnosti tohto nášho nariadenia. Ja si myslím, že naozaj by malo platiť to, že ak ona v čase podania žiadosti podala tú žiadosť za ceny, ktorá platila, by to malo platiť. Nie? Tak poprosím autoritu pána Furina, keď mi to vysvetlí tak, že ma uspokojí, tak to budem akceptovať. S faktickou pán poslanec Furin, nech sa páči. Predstavte si, že by štát nemohol príjmať žiadne zákony, žiadne zmeny daní, nič, lebo vy ste sa rozhodovali o stavbe svojej investícií za týchto podmienok a teraz už teda nemôžu sa zmeniť, lebo vy ste sa rozhodovali vtedy, hej? To nie je retroaktivita. My hovoríme, že tie ceny budú platiť od 1.1. Veď príslušný majiteľ toho pozemku, ak nesúhlasí s tou cenou, môže vrátiť. Nie? On nemá povinnosť tam parkovať ďalej. Keď je cena vysoká, no tak vráti tovar, hej? Alebo neakceptuje tú cenu, hej? Tak nebude mať vyhradené parkovanie. To je predsa nebudeme my, VZN-ko,
ohlasovať dopredu, jak my môžeme vedieť, či niekto si podal žiadosť v čase Č, aby my sme dostatočne včas 60 dní predtým dali VZN. To je absurdné. Ďakujem, pán poslanec. Ešte krátko, pani prednostka. Tam, čo sa týka teda tej retroaktivity, naozaj nenastáva, to je jedna vec. A čo sa týka toho času, prečo to prijímame až teraz tým, že výber daní je prerozdelený medzi hlavné mesto a mestské časti, tak my sme museli čakať aj, ako sa hlavné mesto postaví k tejto zmene zákona, ako bude prebiehať, hlavne sa to týkalo výberu dane za psa, takže nebolo to, že by sme spali na Vavrinoch a sme sa teraz zobudili. Naozaj sme to nevedeli urobiť skôr, pretože tá komunikácia s hlavným mestom, na ňu sme boli odkázaní. Ale retroaktivita teda v žiadnom prípade nenastáva. Ďakujem pekne, pani prednostka. Ak nie sú žiadne ďalšie príspevky, žiadam predsedu návrhovej komisie o návrh uznesenia. Prosím o prezentáciu vzhľadom na to, že ide o zmenu VZN-ka. Áno, prosím, je potrebná 3/5 väčšina prítomných poslancov. Žiadam poslancov, aby sa prezentovali. Prosím, prezentujme sa. Ďakujem, konštatujem, že prítomných je 21 poslancov. Aby nenastal teda nejaký chaos, návrhová komisia najskôr prečíta tú zmenu legislatívne, ako je zakotvená vo VZN-ku, ktorú som si osvojila na základe stanoviska komisie. O tejto nie je potrebné hlasovať, keďže si to ja ako predkladateľ osvojem, a následne prečítaš uznesenie, ktoré bolo v pôvodnom materiáli pripravené. Tá textácia je dôležitá iba pre vás, aby ste to konkrétne videli. Takže k tým textom zmien, ktoré si pani predkladateľka osvojila. Poprvé, v paragrafe 10 sa doplňa text odsekmi 3 a 4, ktoré znejú: trojka. Správca dane poskytne zníženie dane vo výške 50% na psa, ktorého vlastníkom alebo držiteľom je fyzická osoba, a táto správcovi dane predloží doklad o základnom výcviku psa vystavený akreditovanou osobou. Bod 4. Správca dane poskytuje len jedno zníženie dane podľa odseku 2 a 3. Bod číslo 2. V paragrafe 26 odsek 1 písmeno G sa suma 0,12 € nahrádza sumou 0,16 €. Po tretie, nadpis paragrafu 29 znie oslobodenie od dane a zníženie dane. Po štvrté, paragraf 29 sa doplňa odsekom 4, ktorý znie: správca dane poskytne zníženie dane vo výške 50% fyzickej osobe s trvalým pobytom v mestskej časti, ktorej bola vyrobená daň s použitím sadzby dane podľa paragrafu 26 odsek 1 písmeno G. A samotné uznesenie miestne zastupiteľstvo po prerokovaní materiálu POA schváľuje všeobecné záväzné nariadenie mestskej časti Bratislava Ružinov číslo 26 rok 2012 zo dňa 11.12.2012 o miestnych daniach na území mestskej časti Bratislava Ružinov, a po B ukladá magistre Zuzane Maturkaničovej prednostke poprvé vyhlásiť všeobecné záväzné nariadenie mestskej časti Bratislava Ružinov číslo 26/2012 zo dňa 11.12.2012 o miestnych daniach na území mestskej časti Bratislava Ružinov. Po druhé, zverejniť spôsobom v mestskej časti obvyklým termín i hneď po podpise starostom. Prosím, dajte hlasovať o tomto znení. Ďakujem pekne, opakujem, prítomných bolo 21 poslancov. Pripravte sa na hlasovanie. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za hlasovalo 21 poslancov, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Všetci poslanci prítomní hlasovali. Konštatujem, že uznesenie k tomuto bodu návrhu všeobecne záväzného nariadenia o miestnych daniach na území mestskej časti Bratislava Ružinov bolo schválené. Ďalším bodom je návrh na určenie termínov zasadnutí miestneho zastupiteľstva a miestnej rady na rok 2013. Pani prednostka, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem. Predkladáme vám návrh termínov zasadnutí miestneho zastupiteľstva a miestnej rady, v ktorom sú zohľadnené všetky prázdniny, sviatky, voľby, ktoré budú na jeseň roka 2013. Ďakujem pekne, pani prednostka. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Pán poslanec Barkol. Ďakujem za slovo. V materiáli máme počet termínov zasadnutí miestneho zastupiteľstva 7.
A ja si dovolím tomuto zastupiteľstvu predniesť môj návrh, ktorý bude počítať s 8 zasadnutiami. Odôvodňujem to tým, že myslím si, že mestská časť Ružinov si zaslúži trošku väčší priestor na to, aby sme sa zaoberali problémami Ružinova. Takže ak dovolíte, páni poslanci a páni poslankyne, ja vám ten návrh môj prečítam a poprosím vás o podporu. Návrh na zmenu uznesenia čisto len v bode A, bod B ten vôbec nemením. Za A schvaľuje termíny zasadnutí miestneho zastupiteľstva a miestnej rady na rok 2013 následovne. Termíny miestnej rady 22. január, 19. február, 26. marec, 30. apríl, 6. jún, 3. september, 8. október, 19. november. Termíny zasadnutí miestneho zastupiteľstva 5. február, 12. marec, 16. apríl, 21. máj, 25. jún, 17. september, 29. október, 10. december. So začiatkom zasadnutí miestnej rady o 10. hodine a začiatkom zasadnutí miestneho zastupiteľstva o 14. hodine. Tu na tiež uvádzam zmenu z 15. na 14. hodinu. Väčšinu zastupiteľstiev nekončíme pred 8. alebo 9. hodinou. Myslím si, že ten posun o 1 hodinu skôr nám všetkým urobí dobre. Toto je môj návrh. Skúste sa mi k nemu kľudne vyjadriť. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pán poslanec Guldán. Zasadnutia na rozdiel od minulých rokov sa konajú v dlhších časových intervaloch, obdobiach, v dôsledku čoho je program oveľa rozsiahlejší a odráža sa v dĺžke zasadnutia. Táto okolnosť by však nemala ísť na úkor možnosti každého poslanca meritorne sa k prejednávanej veci vyjadriť. Osobitným problémom poslanca je začiatok konania miestneho zastupiteľstva. Som toho názoru, že naši voliči majú právo na to, aby naše poslanecké výkony neboli poznačené pracovnou vyčerpanosťou. Zasadnutie miestneho zastupiteľstva nie je len tak hociakým rokovaním. Skoro všetci poslanci pracujú a podávajú svojich zamestnávateľov pracovné výkony a z hľadiska psychohygieny, čo netreba považovať za frázu, ale za fakt, treba na to brať ohľad. Mali by sme sa preto rozhodnúť a posunúť zasadnutia miestneho zastupiteľstva na 10. hodinu do poludnia. To je vec veľmi vážna a ja poprosím, aby sa toto premietlo do uznesenia. Inak tento materiál je súčasťou rokovacieho poriadku a mojich pripomienok k rokovaciemu poriadku. Ja ten návrh na to uznesenie dám. My sa už večer všetci ponáhľame a jednoducho nie je dôstojné a správne, aby sme veci potom tak urýchlovali, že body, ktoré si zasluhujú pozornosť, a tak nakoniec ako všetky, jednoducho rýchlo odbijeme bez toho, že by sme si uvedomovali dôsledky. Ja som naozaj toho názoru, že poslanec by si mal urobiť čas na to, aby ten jeden deň oferoval na miestne zastupiteľstvo. Ďakujem pekne, pán poslanec Sloboda. Ďakujem. Ja len k tomuto naozaj pripomínam, to už som spomínal aj teraz návrhovateľovi tejto zmeny, že v tomto roku sme už tiež upravovali návrh z termínov zasadnutí podľa jeho návrhu a potom sme ho spätne aj tak museli v podstate upraviť naspäť, pretože to zasadnutie zastupiteľstvo sa nekonalo. Správna pripomienka tuto môjho kolegu pána Válka, že počítame teraz v návrhu rozpočtu, ktorý sme práve schválili s tým, že tam bude o jedno zastupiteľstvo viac pri položke miestne zastupiteľstvo? Asi nie. Práve sme prijali rozpočet. Takže tým pádom už vieme, ak toto odhlasujeme, že ten rozpočet tým pádom sedieť nebude, lebo samozrejme ku každému zasadnutiu zastupiteľstva sa vzťahuje odmena poslancov a vzťahujú sa k tomu samozrejme aj komisie a zasadnutia komisií. Takže to má vplyv samozrejme aj na rozpočet. Čo sa týka hodín, áno, sedíme tu dlho,
Ale zase, keď sa tu bavíme o tom, že či presunúť z 15. na 14. hodinu, má to vplyv aj na to, že nie každý z poslancov sa môže, respektíve z každého je ochotný uvoľniť jeho zamestnávateľ na takú skoršiu dobu. Ja viem, že podľa zákona musí, ale tak nie vždy to tak funguje. Ale hlavne znemožňujeme tým zúčastňovať sa obyvateľom týchto zasadnutí od začiatku na tých bodoch, ktoré by ich zaujímali. To bol aj dôvod, prečo sme to posunuli na takú neskoršiu hodinu. Ďakujem pekne. S faktickou pán poslanec Barkol. Skúsim odpovedať pánovi Slobodovi. Čo sa týka tvojho argumentu, prečo sme zrušili jedno zastupiteľstvo tohto roku, no bolo to z toho dôvodu, že na minulý rok som tú zmenu tlačil na druhú polovicu kalendárneho roku po prázdninách. A prax ukázala, že tam sme sa s tým nevedeli vysporiadať a preto sme to zrušili. Ja som sa poučil a tento návrh môj to poučenie zohľadňuje v tom ohľade, že to jedno navýšené zastupiteľstvo som stlačil do prvého polroku. Hej, čiže pred prázdninami. Čo sa týka druhej časti argumentácie, minulý rok ti nerobilo problémy, pán zástupca, aj keď sme mali schválený rozpočet, zahlasovať za zmenu termínov, to znamená navýšenie. Nerozumiem teraz tej argumentácii, ale OK, beriem na vedomie. Ďakujem pekne, pán poslanec Guldan. Chcem poprosiť pána poslanca Barkola, či by si neosvojil návrh o termíne začatia miestneho zastupiteľstva na 10. hodinu. Žiadam to preto, lebo keď sa bude hlasovať o jeho návrhu a prejde, tak o môjom návrhu sa už hlasovať nebude. Ďakujem pekne. S faktickou pán poslanec Sloboda. Naozaj krátku poznámku. No, rozdiel je v tom, že teraz je vidno, že ten návrh rozpočtu sme schválili len tak. Takže tu je dôležité, že teraz už nie celkom sme zosúladení pri tom návrhu rozpočtu. Takže je možné, že tie zmeny potom vďaka tomu sú otázne, či sa zmení aj táto rozpočtová položka. Ďakujem pekne, pán poslanec Furín. S faktickou. Ja myslím, že argument rozpočtu je absolútne irrelevantný. Ja si dokonca myslím, že tých zasadnutí by malo byť oveľa viacej. Pozrite sa na dnešné rokovanie, máme tu 20, neviem koľko bodov, už dávno nikto nie je schopný sledovať to rokovanie. Ja neviem, prečo nemáme každý mesiac zasadnutie, okrem teda letných prázdnin. Ako tých 2000 alebo koľko to bude naviac, to predsa nemôže byť rozhodujúce. Ďakujem pekne. S príspevkom pán poslanec Penner. Ďakujem za slovo. Iba krátku pripomienku k tomu návrhu, ktorý dal pán poslanec Guldan o tej 10. hodine. Joj, Patrik, prosím ťa, toto nám nerob. Bolo by to krásne, keby sme končili tieto zastupiteľstva po obede a nie o 7., 8., 9., 10., keď už všetci bežíme na dosť slabé baterky. Je pravda, že existuje zákon alebo nejaké legislatívne nástroje, aby nás zamestnávateľ uvoľnil z roboty, ale nie od roboty. Ja nemám problém, samozrejme, to, čo v robote zameškám tým, že som tu na drobici pred alebo po, ale niekedy naše zamestnania sú rôzne a je naozaj ťažké môcť s tým v práci seknúť a ísť na zastupiteľstva o 10:00. Neviem si to predstaviť. Ako bolo by to krásne, ale skutočne niekedy tá práca, ja som štátny zamestnanec, ale kolegovia, čo sú v súkromnom sektore, majú na krku klientov a tak ďalej. Tá 10. hodina. Je to krásna myšlienka, ale neviem si predstaviť. Je mi ľúto. Ak dojde na hlasovanie, odpusti, nemôžem podporiť. Ďakujem pekne, pán poslanec Ferjenčík. Ďakujem veľmi pekne, pán vicestarosta. Musím iba súhlasiť s našimi predrečníkmi, menovite s pánom poslancom Furínom. Sami sme videli, ako to bolo dnes. A to, že po schválený rozpočet nemôže byť naša méta číslo 1. Otázka peňazí je v tomto smere irelevantná, pretože neviem, koľko to je, ale padla to suma 2000 eur. To nemôže hrať rolu. A tretia vec, obyvatelia, keď nás chcú vidieť a navštíviť a počúvať a hovoriť niečo, si môžu nájsť čas. To by bola úplne posledná vec. My ich zastupujeme.
A keď chcem to počuť, tak sem prídem. To je všetko. Ďakujem pekne za pomoc. S faktickou pán poslanec Guldan. Krátko, prosím. Ja viem, že krátko. Ten argument, pán zástupca Vládko Sloboda, to nemôžeš myslieť vážne. Tu peniaze hrať rolu nemôžu. A Janko Junác hovorí o tom, že ľudia sem potom nemôžu prísť. Pokiaľ my začneme o 10:00, o 12:30 si dáme hodinovú pauzu na obed, budeme pokračovať tak, že o tej 5:00, 6:00 tak či onak občania budú môcť prísť na tú svoju obligátnu 18. hodinu. A verte mi, že to bude mať inú šťavu, iné grády, keď budeme korektne odpočinuto ráno zasadať a nie takýmto spôsobom už každý chceme ísť domov, lebo už toho máme dosť. A tak, ako hovoril pán inžinier Furín, už ani nevieme možno poriadne ani formulovať a vládať, sa sústrediť na také vážne veci, ako je rozpočet. Pán poslanec, aby nám to naozaj trvalo krátko, faktická, ďakujem pekne. Pán poslanec Miller. Sme tu 5 hodín s jednou prestávkou a v tej prestávke sme predsedovia poslaneckých klubov pracovali. Obávam sa, ako sa budeme sústrediť na ďalšie body. V kuloároch, v prestávkach, pri konci zasadnutia všetci poslanci hovoria, že sme tu dlho, že sa nesústredíme, že pri konci už hlasujeme proste hlava, nehlava. Plne súhlasím s tým, čo povedal pán Furín. Som za návrh pána Barkola. O tej 10:00 chápem, že nie všetci sa môžu teda uvoľniť. Tam by som asi... Ale o tej 14:00 tam by som sa teda prikláňal, samozrejme. Som všetkými 10 za tento návrh. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec. Pán zástupca Sloboda. Radšej nepredložím svoj návrh, takže ruším svoj. Ďakujem pekne. Sú nejaké ďalšie príspevky k tomuto? Ak nie sú, s faktickou pán poslanec Barkol. Ja sa ospravedlňujem, ale čakal som na koniec debaty. Bol som oslovený Patrikom Guldanom, či si osvojím jeho návrh. A čakal som ešte na nejaké ďalšie ostatné. Patrik, 10. hodinu si neviem osvojiť z toho dôvodu, že som sa pýtal ostatných kolegov, teda predsedov ostatných klubov. Bolo mi povedané, že tá 10. je veľký problém. 14. by ešte vedeli, ako tak akceptovať. Neviem, ako ukáže hlasovanie, ale 10. si nikto nevie predstaviť. Ja by som si tú 10. tiež vedel predstaviť. Je to môjim želaním, ale výsledok je taký, že prikláňam sa tiež k tej 14. hodine a to je môj návrh, za ktorým si stojím. 14. hodinu zatiaľ nechajme a uvidíme, čo prinesie prax. Pán poslanec Guldan s faktickou. By som ešte chcel poprosiť pána poslanca Barkola, keby si osvojil namiesto 8 zastupiteľstiev 9. Niekto potom organizačný odbor referát preráta tie termíny, postupnosť, ale ja si myslím, že aj v nadväznosti na to, čo povedal pán inžinier Furín, by to malo byť v poriadku. Nechcem, prosím, argumenty o tom, že to bude drahšie od 2000 eur. Ďakujem pekne. S faktickou pani poslankyňa Tomášková. Ja súhlasím s tým, my sme sa o tom aj na našom poslaneckom klube bavili, že interval jednotlivých rokovaní je nedostačujúci, len ešte zvážme, že či to pridávanie naozaj musí úrad aj vzhľadom na zber materiálov, prípravu, prerokovanie v komisiách. Naozaj neviem, či nešieme niečo horúcou ihlou, aby sme sa zasa nedostali do niečoho, čo budeme potom rušiť. Ja som za to, aby sme aj každý mesiac sedeli, len neviem, či to takto bez nejakého podkladu, ktorý by nám úrad naozaj zdôvodnil, ako predložiť materiály, ako stíhať komisie a ako spracovať materiály, miestne rady, aby komunikovali. Buďme opatrní. Ja sa inak prikláňam k posunutej hodine, ale ja to hovorím zo svojej pozície, ja som trošku pánom svojho času pri výkone svojho povolania, mám tú výhodu, ale rešpektujem názor ostatných kolegov, ktorí sú zamestnaní a musia stíhať aj to, takže ja sa prispôsobím väčšinovému názoru. Ďakujem pekne. Ak nie sú ďalšie príspevky, žiadam predsedu návrhovej komisie o návrh uznesenia.
A veľmi sa ospravedlňujem, pani prednostka sa vyjadrí k návrhu, či si osvojuje predložené návrhy, alebo neosvojuje. Ďakujem. Len teda pre poriadok, vzhľadom na to, že nie je všeobecný súhlas, tak pán poslanec, ten váš návrh si dovolím neosvojiť si. Hlasujeme o ňom samostatne. Čo sa týka tej hodiny, taktiež nie, nakoľko naozaj to, prečo sme zastupiteľstva dávali na 15, je práve kvôli tomu, aby sa občania mohli zúčastniť. A ak tej diskusii padalo to, že zastupiteľstvo 2000, tak je to pre vašu predstavu. Zastupiteľstvo nás stojí viac ako 6 000 eur, a to je samotné zastupiteľstvo. K tomu si treba prirátať komisie, miestnu radu, ktoré s tým súvisia a tak ďalej. To je naozaj len pre predstavu, vzhľadom na to, že to padalo k diskusii. Takže neosvojujem si všetky tieto návrhy a musíme o nich hlasovať samostatne, tak ako boli odozdané návrhovej komisii. S faktickou poznámkou, a už skončíme debatu, s faktickou poznámkou pani poslankyňa Tomášková a končíme debatu. Komisie až tak nie komisie, preto zasadajú každý mesiac. Takže to je nezávislé. Aj keď je zastupiteľstvo raz za 2 mesiace, komisia sedí každý mesiac bez ohľadu na to, že či je zastupiteľstvo. Teda aspoň vaša. Moja, ale aj som v 2, takže obidve. Takže... Ďakujem pekne. Žiadam predsedu návrhovej komisie o návrh uznesenia. Takže ideme hlasovať najprv o pozmeňujúcich návrhoch v poradí v takom, ako prišli do návrhovej komisie, čiže najprv budeme hlasovať o návrhu pána Barkola. Miestne zastupiteľstvo po prerokovaní materiálu po A. Schvaľuje termíny zasadnutí miestneho zastupiteľstva miestnej rady na rok 2013 nasledovne. Miestna rada 22. január, 19. február, 26. marec, 30. apríl, 4. jún, 3. september, 8. október, 19. november. Miestne zastupiteľstvo 5. február, 12. marec, 16. apríl, 21. maj, 25. jún, 17. september, 29. októbra a 10. decembra. So začiatkom zasadnutí miestnej rady o 10. hodine a začiatkom zasadnutí miestneho zastupiteľstva o 14. hodine. Prosím, dajte hlasovať o tomto návrhu. Ďakujem pekne. Pripravte sa. Sú k návrhu tohto uznesenia nejaké pripomienky? Pán poslanec Guldan. Pán poslanec Barkol neodpovedal, či si osvojil môj návrh na rozšírenie počtu zasadnutí z 8 na 9. Tak, ako bol prečítaný text uznesenia, predpokladám, že si ho neosvojil. Ďakujem pekne. Dávam hlasovať ale on predložil návrh uznesenia. Ak by si ho osvojil, tak tú zmenu predloží návrhovej komisii. Nech sa páči, pán poslanec Barkol. Patrik, tvoj návrh na 9 zastupiteľstiev si neosvojujem, pretože si myslím, že 9 by určite neprešlo. 8 je ešte možnosť. S týmto návrhom chcem, aby bolo hlasované. Ďakujem pekne. Návrh uznesenia pána poslanca Barkola pán predseda návrhovej komisie prečítal. Dávam hlasovať o tomto návrhu uznesenia pána poslanca Barkola. Prosím, hlasujme. Ďakujem pekne, konštatujem, že za hlasovalo 15 poslancov, proti boli 2, zdržalo sa 5 poslancov. Konštatujem, že návrh pána poslanca Barkola prešiel. Máme nejaký ďalší návrh, pozmeňujúci návrh k tomuto návrhu uznesenia, k tomuto bodu rokovania? Všetky ďalšie návrhy sú nerelevantné tým pádom, tým, že sme vlastne prijali to uznesenie. Boli ďalšie, ale nedáva zmysel o nich hlasovať. Návrhová komisia dáva hlasovať o nejakom ďalšom návrhu predloženom iným poslancom? Áno alebo nie? Ak predloží návrhová komisia, dám o tomto bode rokovať, a ak nepredloží, nemám dať o čom hlasovať.
Týmto dávam hlasovať o návrhu. Ešte sa opýtam, pán poslanec Barkol, v tom tvojom návrhu bola aj presunutie z 15. hodiny na 14. Áno. Dobre, to znamená, teraz dáme hlasovať o celom uznesení vrátane pozmeňujúceho návrhu pána poslanca Barkola. Poprosím pána predsedu návrhovej komisie, aby prečítal celý návrh uznesenia k tomuto bodu. Miestne zastupiteľstvo po prerokovaní materiálu a schvaľuje termíny zasadnutí miestneho zastupiteľstva a miestnej rady na rok 2013 nasledovanie. Miestna rada 22 január, 19 február, 26 marec, 30 apríl, 4 jún, 3 september, 8 október, 19 november. Miestne zastupiteľstvo 5 február, 12 marec, 16 apríl, 21 máj, 25 jún, 17 september, 29 október a 10 december so začiatkom zasadnutí miestnej rady o 10. hodine a začiatkom zasadnutí miestneho zastupiteľstva o 14. hodine. Ďakujem pekne, dávam hlasovať o návrhu ako o celku. Ešte vás poprosím, neprečítali ste časť uznesenia pod písmenom B. Po B ukladá magistre Zuzane Maturkaničovej prednostke zabezpečiť vydanie a zverejnenie schváleného plánu zasadnutí na rok 2013, termín do 31.12.2012. Ďakujem pekne. V tomto momente dávam hlasovať o návrhu uznesenia ako o celku. Prosím, pripravme sa na hlasovanie. Hlasujme. Ďakujem pekne, konštatujem, že za hlasovalo 16 poslancov, proti boli 2 poslanci, zdržali sa 2 poslanci. Konštatujem, že návrh na určenie termínov zasadnutí miestneho zastupiteľstva a miestnej rady na rok 2013 prešiel. K bodu číslo 13, návrh na prenájom nebytového priestoru mesačná 12 Depol Slovensko z dôvodu hodného osobitného zreteľa. Konštatujem, že k tomuto bodu vystúpenia sa prihlásil o slovo pán Barát. Týmto dávam hlasovať o tom, aby sme umožnili pánovi Barátovi k tomuto bodu diskusie vystúpiť. Pripravme sa na hlasovanie. Prosím, hlasujme. Ďakujem pekne, konštatujem, že za hlasovalo 17, proti boli 2, zdržali sa 2, nehlasoval 1 poslanec, tento návrh prešiel. Žiadam týmto pána zástupcu starostu inžiniera Slobodu, aby materiál uviedol. Ďakujem. Boli sme požiadaní organizáciou Depol Slovensko o možnosť prenajmu nebytového priestoru pre účely, tak ako je uvedené v návrhu. Po diskusii tu na úrade, respektíve priamo obhliadke jednotlivých priestorov, ktoré v podstate máme voľné ako mestská časť, prišlo k dohode, že jediný priestor, ktorý je pre ne vhodný, je práve tento priestor na Mesačnej. Vypracovali sme na základe ich žiadosti vlastne návrh pre zastupiteľstvo k tomu, že či teda by sme im prenajali alebo neprenajali tento priestor na účely sociálneho podniku, ktorý vlastne chcú zriadiť práve na našom území. A za podmienok, tak ako je uvedené, to znamená, že rovnaké podmienky, ako majú v priestoroch prenajatých od mesta, nájom na 20 rokov, nájomné 1 euro na rok, s tým, že všetky stavebné úpravy, opravy a tak ďalej budú znášať vlastne bez nároku na ich náhradu, na vlastné náklady. Viem, že boli pripomienky koniec koncov aj na mojej sociálnej komisii práve k dĺžke nájmu. To bola, myslím, že jediná pripomienka, že nájom na 20 rokov
je naozaj dlhý, takže tu nechávam na diskusiu, že či naozaj neschváliť 10-ročné nájom, respektíve nedať hlasovať potom o 10 rokoch. Ďakujem pekne, pán zástupca. Napriek tomu, že je prihlásená pani Ižová a pán Miller, prosím pána Barata, aby vystúpil k tomuto bodu rokovania. Prosím, s časovým limitom 3 minúty. Vážený pán predsedajúci, vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, ďakujem za možnosť vystúpiť. Ja by som dodal k tomu, čo som si dovolil vám poslať včera mailom, vysvetľujúci mail, ktorý sa hovorí o tom, že z akých podmienok si predstavujeme tento sociálny podnik. A dostal som k nemu nejaké reakcie pozitívne, aj teda nejaké výčitky. Ja by som teda teraz si dovolil reagovať na tento obsah. Neopakoval by som ten text, ktorý som vám poslal včera. Sociálny podnik je súčasťou takej koncepcie, ktorú vypracovali mimovládne organizácie pre Bratislavu, ktorú predložili primátorovi a magistrátu. Sociálne oddelenie magistrátu vybralo z toho niektoré časti, ktoré robia ako koncepciu pre Bratislavu. A nie je tam tento sociálny podnik. Sociálny podnik je myšlienka na pracovnú terapiu, pretože všetci nadávajú na bezdomovcov, ale málo kto niečo robí, ako s nimi urobiť niečo ďalej. Represívne opatrenia, ktoré sú snahou ich vytlačiť alebo vyhnať, vlastne nevedú k žiadnemu riešeniu, len presúvajú problém, ako sa meandruje potom táto skupina po Bratislave. Naša filozofia je, aby sa urobilo viacero menších projektov po teritórii Bratislavy, aby sa s nimi pracovalo aktívne. Toto prináša výsledky nielen u nás, ale aj v zahraničí. Čo to prinesie Ružinovu, alebo aké sú obavy vlastne s týmto spojené. Naozaj, ja neviem si predstaviť, že by tento projekt priniesol problém v tom mieste, kde je, pretože my sme zvládli ťažší projekt, ktorý je v Horskom parku, kde máme chorých, ktorých doliečujeme. A je to teritorium, ktoré je citlivejšie, ako myslím si, že ako je Ružinov. A zvládli sme to dobre. Okolie nás podporuje a je na našej strane. Naša práca s ľuďmi bez domova prináša mnoho pozitívnych výsledkov pre toto mesto. Ja viem, že vy vidíte hlavne tých, ktorí sú neusporiadaní a ktorí vám robia problémy, ale to sú tí, ktorí sa nedostali do tejto sociálnej siete a s ktorými sa zatiaľ nepracuje. Okrem toho, že sme zachránili desiatky ľudských životov, dovolím si teda to takto povedať, že sme vychytali mnohých ľudí, ktorí by inak sa pohybovali po teritórii Bratislavy, aby tu roznášali infekčné choroby, že sú mnohí ľudia, ktorých sme dostali pod kontrolu, pretože inak by tu robili kriminálnu činnosť. Tak pracujeme s týmito ľuďmi, aby sa dostali späť do života. Projekt, ktorý zamýšľame robiť, je pre 12 až 15 ľudí, neviac na tieto priestory. Je to množstvo ľudí, ktorých chceme postupne robiť. A moja obava naozaj nie je, že tým poškodíme niečo v Ružinove. Práve naopak, pomôžeme a ponúkame spoluprácu sociálnemu odboru, pretože v Ružinove nežijú len bohatí ľudia, žijú tu aj ľudia, ktorí sú sociálne slabí a pre týmto ľuďom takisto chceme pomôcť týmto projektom. A moja obava osobná je, že nebude problém, teda zaťažíme to okolie. Môj problém je aktivovať týchto ľudí, ktorí sú mnoho rokov zvyknutí nepracovať. Toto je problém tohto projektu, toto je jeho slabina, alebo teda slabá stránka. Hovorím o tom otvorene, pretože ja som na dialog otvorený a ak som dostal výčitku, teda, že som nekomunikoval s poslancami z miestskej časti a že nie som ochotný na dialog, ja som ochotný na dialog a určite ja nie som odtiaľto a ospravedlňujem sa za to, ak som urobil niečo, čo som nemal alebo čo som urobil zle. My sme oslovili majiteľa, ktorým je mestská časť a ja na dialog som ochotný. Za tých 21 rokov, čo robím v neziskovej sfére, viem, o čom bude tento dialog, že v prvom rade budem musieť bojovať s predsudkami. Potom, keď sa dohodneme, že tento projekt je potrebný, tak budeme musieť riešiť to, že tak si ho teda robte, ale robte ho niekde inde. A ja teda ponúkam túto spoluprácu, toto partnerstvo pre cieľovú skupinu, ktorú treba riešiť aktívne, ktorá sa nedá riešiť teda len vytláčaním. Toto riešenie nebude. Ďakujem vám za pozornosť. Ďakujem pekne. Poprosím pani poslankyňu Ižovu. Ešte raz ďakujem za slovo. Vážime si prácu a snahu spoločnosti DEPAL Slovensko vytvoriť sociálny podnik, ktorý by svojou činnosťou napomáhal pracovným návykom dlhodobo nezamestnaných. Predpokladám, že sa jedná o obyvateľov Ružinova. Na základe
podnetov, dožadovania a i rozhorčenia obyvateľov Ostredkov, že sa tu rozhodovalo o nich bez nich, čiže neprebehla tu žiadna komunikácia s dotknutými obyvateľmi, či nemajú výhrady voči zavedeniu takejto výroby, hlavne vo vnútrobloku na Mesačnej ulici. A v podstate tu bol porušený demokratický prístup pri riešení problémov. Žiadam o stiahnutie tohto materiálu zo zastupiteľstva s tým, aby tento materiál bol najskôr prediskutovaný či so zámerom vytvorenia takéhoto sociálneho podniku obyvatelia Ostredkov, hlavne vnútrobloku Mesačná, súhlasia. Ak budú obyvatelia Ostredkov, hlavne obyvatelia Mesačnej ulici s projektom súhlasiť, tak tento bod doporučujem zaradiť na ďalšie miestne zastupiteľstvo. Taktiež by sa malo uskutočniť toto stretnutie občanov za prítomnosti pána starostu, poslancov na Ostredkoch a predstaviteľov spoločnosti Depaul Slovensko. V tomto zmysle podávam aj návrh uznesenia. Ďakujem pekne, pán poslanec Miller. Ďakujem. Chcel by som podporiť pani poslankyňu Ižovú, pretože dnes tu bolo povedané, že časť Nivy je postihnutá, alebo teda, že má problémy. Ja by som povedal, že Ostredky sú určite druhou najpostihnutejšou časťou Ružinova, pretože sú tam aj iné problémy. Problémy okolo obchodného domu Budúcnosť s bezdomovcami sú známe. My tam máme veľkú koncentráciu týchto ľudí. Plne súhlasím s pani Ižovou a navyše tam už vznikla nejaký problém, tam už ľudia nejakú petíciu chystajú, takže komunikujme najprv s tými ľuďmi a potom až poďme o tom hlasovať. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán poslanec. Ak nie sú ďalšie príspevky, žiadam predsedu návrhovej komisie o návrh uznesenia. Ako ste si všimli, došlo k zmene, pretože pán kolega Šmilňák odišiel, takže predsedom som ja. Takže najprv prečítam návrh uznesenia, ktorý predložila pani kolegyňa poslankyňa Ižová. Pani poslankyňa, najskôr sa musíme opýtať predkladateľa toho návrhu, či ste návrh osvojuje alebo nie. Aha. Návrh pani poslankyne Ižovej. Takže prepačte, pýtam sa pána predkladateľa tohto návrhu, či si návrh pani Ižovej osvojuje. Nie, neusvojujem sa. Ďakujem pekne. Budem pokračovať v čítaní návrhu pani poslankyne Ižovej. Miestne zastupiteľstvo Mestskej časti Bratislava Ružinov po A súhlasí so stiahnutím materiálu návrh na prenájom nebytového priestoru Mesačná 12 Depol Slovensko z dôvodu hodného osobitého zreteľa. Po B doporučuje, aby spoločnosť Depol Slovensko návrh o zriadení sociálneho podniku prerokovala za prítomnosti starostu Mestskej časti a poslancami za Ostredky spoločne s obyvateľmi Ostredkov, hlavne obyvateľov Mesačnej ulice, a po kladnom vyjadrení obyvateľov predmetný materiál opätovne predložila na rokovanie miestneho zastupiteľstva. Ďakujem. Prepačte, moja otázka znie, a treba sa prezentovať aj pri tomto návrhu, keď predkladáme návrh zmeny alebo návrh uznesenia, keďže budeme hlasovať za konečný návrh trojpätinovou väčšinou? Dobre, takže poprosím. Nech sa páči, že budeme najprv sa prezentovať. Budeme sa prezentovať vzhľadom k tomu, že sa teda jedná o návrh, ktorý vyžaduje trojpätinovú väčšinu všetkých poslancov. Prosím, prezentujme sa. Ďakujem pekne, konštatujem, že prezentovaných je 21 poslancov. Dávam hlasovať o návrhu pani poslankyne Ižovej v znení, v akom bol predložený pani poslankyňou Ižovou. Pripravte sa na hlasovanie. Prosím, hlasujme.
Dobre. Ďakujem pekne. Konštatujem, že za výsledok hlasovania, poprosím. Za hlasovalo 13 poslancov, proti nebol nikto, zdržalo sa 8 poslancov. Konštatujem, že návrh pani poslankyne Ižovej prešiel. Prosím, dajte hlasovať o uznesení ako o celku. Ospravedlňujem sa. Návrh uznesenia predložený pani poslankyňou Ižovou neprešiel. Prosím, dajme hlasovať o návrhu v pôvodnom znení. Takto, ďakujem pekne. Návrh pani poslankyne Ižovej na stiahnutie tohto bodu rokovania z tohto zastupiteľstva s tým dovedkom neprešiel. Dávame hlasovať o pôvodnom návrhu uznesenia. Prosím návrhovú komisiu, aby prečítala pôvodný návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo Mestskej časti Bratislava Ružinov zo dňa 11.12.2012. Miestne zastupiteľstvo po prerokovaní materiálu po A schvaľuje z dôvodu hodného osobitého zreteľa v súlade s ustanovením paragrafu 9a odsek 9 písmena Z zákona Slovenskej národnej rady číslo 138 z roku 91 zbierky o majetku obcí a znení neskorších predpisov dlhodobý nájom nebytového priestoru mesačná 12 súpisné číslo, parcelné číslo o celkovej výmore podlahovej plochy 321,23 m2 v katastrálnom území Ružinom za účelom prevádzkovania sociálneho podniku, v ktorom sa bude vykonávať činnosť zameraná na pracovnú terapiu ako metódu sociálnej práce s ľuďmi bez domova pre neziskovú organizáciu Depol Slovensko so sídlom na Kapitulskej ulici 18 v Bratislave. Nebudem čítať s podmienkami. Nájom na 20 rokov, nájomné 1 euro na rok. Nájomca bude všetky stavebné úpravy, opravy, rekonštrukčné práce, technické zhodnotenia a podobne vykonávať výlučne na vlastné náklady bez nároku na ich náhradu. Nájomná zmluva bude podpísaná do 90 dní od schválenia uznesenia na miestnom zastupiteľstve Mestskej časti Bratislava Ružinov. V prípade, že nájomná zmluva nebude v tejto lehote nájomcom podpísaná, toto uznesenie stratí platnosť. Po B. Ukladá magistre Zuzane Maturkaničovej prednostke zabezpečiť uzatvorenie zmluvy o nájme nebytového priestoru. Termín do 28. februára 2013. Nech sa páči, dajte hlasovať. Ďakujem. Sú k návrhu uznesenia pripomienky. Hlási sa pán poslanec Furín. Áno. Trojpätinovou väčšinou sme to uznesenie predtým schválili. Ďakujem pekne. Dávam hlasovať o návrhu uznesenia v pôvodnom znení, tak ako ho prečítala pani poslankyňa Tomášková. Prosím, hlasujme. Ďakujem pekne. Konštatujem, že zahlasovali 2 poslanci, proti bolo 6, zdržalo sa 10 poslancov, nehlasovali 2 poslanci. Konštatujem, že návrh uznesenia na prenájom nebytového priestoru mesačná 12 Depol Slovensku z dôvodu hodného osobitného zreteľa neprešiel. Bod číslo 14, návrh na prevod právej časti nebytového priestoru číslo 901 nachádzajúceho sa v bytovom dome súpisné číslo 692 na ulici Trenčianska 30 v Bratislave. Prosím pána zástupcu Slobodu, aby krátko tento materiál uviedol. Ďakujem pekne. Ďakujem. Je to jeden z materiálov, ktorý sme mali už predtým. Vlastne Zväz rybárov žiadal od nás o odkúpenie celého nebytového priestoru s tým, že tak ako sme im to schválili, s tým nesúhlasili, pretože to bolo pre nich príliš drahé. Požiadali nás o odkúpenie len polovici tohto nebytového priestoru, len pravej časti. Máme k tomuto návrhu, respektíve k tejto žiadosti je vypracovaný znalecký posudok, pričom samozrejme cena je tým pádom minimálne 35 753,52 eur, to je podľa znaleckého posudku. Len pripomínam, že v predchádzajúcom uznesení sme vlastne schvaľovali tento prevod za 1000 eur za metr štvorcový, takže v podstate by sme mali postupovať podobne. Druhú časť v podstate tohto priestoru vlastne u nich ostane naďalej v nájme. Ďakujem pekne. Pardon.
Pardon, zabudol som. Dôležitá vec, nejde o osobitný zreteľ, pretože je to prenájom v zmysle zákona 182 o bytoch a nebytových priestoroch. Predaj nájomcovi. Tak. Áno. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Ak nie sú žiadne príspevky, žiadam predsedu návrhovej komisie o návrh uznesenia. Takže miestne zastupiteľstvo mestskej časti Ružinov zo dňa 11.12.2012 prerokalo návrh na prevod pravej časti nebytového priestoru číslo 901 nachádzajúce sa v bytovom dome súpisné číslo 692 na ulici Trenčianska 30 v Bratislave. Miestne zastupiteľstvo prerokovanie materiálu po a schvaľuje prevod nebytového priestoru číslo 901, miestnosť číslo 1 až 7, súterén stavebne určený ako kancelársky priestor, kód druhu nebytového priestoru 12-idný vo výmere podlahovej plochy 53,85 m2, nachádzajúci sa v bytovom dome na Trenčianskej ulici v Bratislave číslo 692, orientačné číslo 30, katastrálne územie Nivy, obec Bratislava, mestská časť Ružinov, Bratislava 2, ktorý je vybudovaný na parcele číslo 9442/1, druh pozemku zastávané plochy a nádvoria, zapísaný na liste vlastníctva 1185 a spoluvlastnícky podiel na spoločných častiach a spoločných zariadeniach, ktorého veľkosť je 5385 ku 137 123 a spoluvlastnícky podiel na pozemku parcela registra C, parcela číslo 9442/1, druh pozemku zastávané plochy a nádvoria o výmere 316 m2, prislúchajúci k nebytovému priestoru číslo 901, ktorého veľkosť je 464 ku 10 000, zapísaný na liste vlastníctva 2733. Rovnaké katastrálne územie vo vlastníctve hlavného mesta Slovenskej republiky Bratislave, správe mestskej časti Bratislava Ružinov pre nadobúdateľa, nájomcu Slovenský rybársky zväz, mestská organizácia Bratislava 2, Trenčianska 30, 821 09 Bratislava. Za cenu minimálne 35 753,53 eur. Po B ukladá magistre Zuzane Maturkaničovej prednostke zabezpečiť uzatvorenie zmluvy o prevode NP 901, termín 28. február 2013. Ďakujem pekne. Sú k návrhu uznesenia pripomienky. Pán poslanec Sloboda. Ďakujem. Čakal som, že teda tí, ktorí mali predtým pripomienky, sa prihlásia. Vidím, že nie. Opravujem si svoj vlastný návrh. Správne, tak ako som na začiatku uviedol, predtým sme im schválili celý priestor za 1000 eur za meter štvorcový a tým pádom aj pri tomto priestore, respektíve pri tej polovici by sme mali zotrvať na tých 1000 eurách za meter štvorcový. To znamená, že keď je to 53,85 metra štvorcového, tak je cena by mala byť 53 850. Nič by sa nestalo, keby sme teraz schválili toto uznesenie tak, ako je, lebo je to za cenu minimálne, ale si myslím, že je rozumnejšie stanoviť naozaj túto cenu presne, aby nedošlo k pochybnostiam a mohla byť tá zmluva predajná spravená za nižšiu cenu. Naozaj 1000 eur za meter štvorcový, to znamená, že za cenu opravím si svoje návrh uznesenia, pričom ten koniec bodu A bude za cenu 53 850 eur. Vzhľadom k tomu, že to navrhuje pán poslanec, ktorý je súčasne predkladateľom, predpokladám, že si svoj vlastný návrh osvojuješ. Áno. Áno. To znamená, ten návrh uznesenia bude znieť v znení, ako uviedol pán poslanec Sloboda. Dávam hlasovať o tomto návrhu uznesenia. Pripravme sa na hlasovanie. Prosím, hlasujme. Ďakujem pekne, konštatujem, že za hlasovalo 20 poslancov, proti nebol nikto, zdržal sa jeden poslanec. Konštatujem, že
návrh na prevod časti nebytového priestoru číslo 901 nachádzajúce sa v bytovom dome súpisné číslo 962 na ulici Trenčianska prešiel v znení, ktoré si osvojil pán poslanec, pán zástupca Sloboda. Ďalším bodom je bod číslo 15, návrh na zmenu a doplnenie uznesenia miestneho zastupiteľstva číslo 553/XL/2010 z dôvodu zníženia nájomného za užívanie pozemku pod garážou z titulu držiteľa preukazu TZP a TZPS. Ja vzhľadom k tomu, že ten pôvodný materiál, ktorý sa týkal, bavíme sa o koncepcii predaja pozemkov pod garážami v mestskej časti, ja uvediem, že týmto návrhom uznesenia meníme tú pôvodnú koncepciu tak, že osobám, ktoré sú držiteľom preukazu TZP a TZPS, dávame na výšku nájomného zľavu 50%. Myslím, že nie je potrebné k tomuto bodu rokovania ďalej tento návrh rokovania na tento bod uvádzať a týmto otváram diskusiu k tomuto bodu. Keďže nie sú žiadne príspevky, žiadam predsedu návrhovej komisie o návrh uznesenia. Ďakujem. Miestne zastupiteľstvo pre rokovanie materiálu schvaľuje, text máte všetci v uznesení, takže nebudem ho čítať. Prečítam len cenu, aby bola jasná. Za cenu minimálne 66,92 eur za meter štvorcový, spolu 8231,16 eur. Do vlastníctva Milan Baľo, Anna Baľová, adresa uvedená. Pani poslankyňa, zlé uznesenie čítaš? Návrh na zmenu a doplnenie uznesenia miestneho zastupiteľstva 553/XL/2010. Ktoré mám čítať? Prepáčte, Milan, nemám to uznesenie. To je k bodu číslo? K bodu číslo 15. Aha. Pôvodný bod 15, nový bod, keďže sme vypúšťali bod číslo 14. Takže berieme späť, mala som iné číslo, 15. Takže je to návrh na zmenu a doplnenie uznesenia z dôvodu zníženia nájomného za užívanie pozemku pod garážou z titulu držiteľa preukazu ťažko zdravotného postihnutého. Miestne zastupiteľstvo po prerokovaní materiálu schvaľuje v zmysle teda textu, ktorý máte pred sebou. Neviem, či je to treba celé čítať, takže máte áno, to, vidíte to. Treba celý ten text? Áno, veľmi rýchlo. Dobre, schváľuje v súlade s ustanovením paragrafu 9a odsek 9 písmena C zákona 138 z roku 91 zbierky o majetku obci v znení neskorších predpisov z dôvodu hodného osobitného zreteľa, zmenu pôvodného uznesenia miestneho zastupiteľstva číslo 553/XL/2010 zo dňa 26. oktobra 2010, ktorého text sa označí ako bod číslo 1 a doplnenie uznesenia miestneho zastupiteľstva číslo 553/XL/2010 zo dňa 26. oktobra 2010 o nový text označený ako bod číslo 2, ktorý znie: po druhé, ak je nájomca pozemku pod stavbou, garážou v katastrálnom území Ružinov, Nivy a Trnávka fyzická osoba s ťažkým zdravotným postihnutím alebo fyzická osoba s ťažkým zdravotným postihnutým so sprievodcom, znižuje sa nájomné za užívanie pozemku o 50% za podmienok, že po prvé je držiteľom preukazu občana s ťažkým zdravotným postihnutím alebo ťažko zdravotný postihnutý so sprievodcom, po druhé vlastník garáž, list vlastníctva respektíve iný doklad preukazujúci vlastníctvo garáže, po tretie je vlastníkom osobného motorového vozidla a nepodniká s ním, osvedčenie o evidencie vozidla respektíve technický preukaz motorového vozidla, po štvrté v mestskej časti Bratislava Ružinov nemá vyhradené parkovanie ako držiteľ preukazu ťažko zdravotne postihnutého alebo ťažko zdravotne postihnutého so sprievodcom predloží čestné prehlásenie. Po piaté nemá žiadne pohľadávky voči mestskej časti, predloží čestné prehlásenie. Prosím, nechajte hlasovať. Ďakujem pekne. Konštatujem, že v tomto bode ide o dôvod hodný osobitného zreteľa a na prijatie je potrebná 3/5 väčšina všetkých poslancov, preto žiadam poslancov, aby sa prezentovali. Prosím, prezentujme sa. Pán poslanec Miller, pán poslanec Cehlárik, pani poslankyňa Bíla, prosím, prezentujme sa.
Ďakujem. Pani poslankyňa Bíla. Ďakujem pekne, konštatujem, že je prezentovaných 19 poslancov. Dávam hlasovať, prosím, pripravme sa na hlasovanie. Prosím, hlasujte. Ďakujem, konštatujem, že za hlasovalo 18 poslancov, proti nebol nikto, zdržal sa 1 poslanec. Konštatujem, že návrh na zmenu a doplnenie uznesenia miestneho zastupiteľstva číslo 553/XL/2010 z dôvodu zníženia nájomného za užívanie pozemku pod garážou z titulu držiteľa preukazu TZP a TZPS prešlo. Ďalším bodom je bod číslo 15, pôvodný bod číslo 16, návrh na prevod vlastníckeho práva nehnuteľnosti pozemkov, katastrálne územie Trnávka, druh pozemku záhrady o výmere 95 m2 a druh pozemku zastávané plochy a nádvoria o výmere 28 m2 do vlastníctva Milan Balo a Anna Balová, bytom spoločenská 11, Bratislava 2. Pani prednostka, nech sa páči. Ide o, predkladáme vám návrh na prevod vlastníckych práv, ide o pozemky, ktoré bezprostredne susedia s pozemkami žiadateľov, premesku času inak nejako nepotrebné. Ďakujem pekne, pani prednostka, len poprosím, aká tu je cena za metr štvorcový? Cena je podľa znaleckého posudku v momentálnom návrhu uznesenia, s tým, že je pripomienka komisie k tomuto. Pán poslanec Furín chce asi za komisiu. €66. Tá cena podľa znaleckého posudku je 66,92 € za meter štvorcový. Spolu 8 231,16 €. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Z dôvodu, že nie sú žiadne príspevky, žiadam predsedu návrhovej komisie o návrh uznesenia. Ďakujem. Ďakujem. Takže k danému bodu rokovania miestne zastupiteľstvo pre prerokovanie materiálu schvaľuje prevod vlastníckeho práva nehnuteľností pozemkov registra C katastrálneho územia Trnávka podľa ustanovenia paragrafu 9a odsek 8 písmena B zákona číslo 138 z roku 91 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov. Parcela číslo 22 105/4 záhrady o výmere 95 m2, parcela číslo 22 105/9 zastávané plochy a nádvoria o výmere 28 m2. Za účelom majetkoprávneho usporiadania pozemku pod stavbou súpisné číslo 171/32, parcela číslo 22 105/9, zapísané v KN na liste vlastníctva číslo 1002 vo vlastníctve nadobúdateľa vrátane priľahlého pozemku parcela číslo 22 105/4 za cenu minimálne 66,92 € za meter štvorcový spolu vo výške 8 231,16 € do vlastníctva Milan Baľo, Anna Baľová, adresa. Prosím, nechajte hlasovať. Ďakujem pekne. Sú k návrhu uznesenia nejaké pripomienky? Pokiaľ nie sú, dávam hlasovať. Prosím, pripravte sa na hlasovanie. Hlasujme. Ďakujem pekne, konštatujem, že zahlasovalo 16 poslancov, proti nebol nikto, zdržali sa 2 poslanci. Konštatujem, že návrh na prevod vlastníckeho práva nehnuteľnosti pozemkov v katastrálnom území Trnávka, parcelné číslo, tak ako je uvedené, prešiel.
Prechádzame k ďalšiemu bodu, pôvodný bod číslo 17, bod číslo 16, návrh na prevod vlastníckeho práva nehnuteľnosti pozemku katastrálne územie Trnavka, druh pozemku záhrady o výmere 61 metrov do vlastníctva František Demovič, Rádiova 37, Bratislava z dôvodu hodného osobitného zreteľa. Nech sa páči, pani prednostka. Opäť predkladáme návrh na prevod vlastníckeho práva teda k pozemku. Zákon nám to umožňuje predať takýmto spôsobom, nakoľko ide o pozemok malej výmery. V pôvodnom uznesení je návrh tiež podľa znaleckého posudku podľa znaleckého posudku 38,57 eur za meter štvorcový. Spolu to je 2352,77 eur. Upozorním teda, že musíme schváľovať osobitným zreteľom. Ďakujem pekne, pani prednostka. Vzhľadom k tomu, že tu je v návrhu uznesenia je cena za meter štvorcový je zistená znaleckým posudkom 38,57 eur. Nevidím dôvod, aby v tomto prípade bola cena iná, keďže sme v rovnakom katastrálnom území, aby bola cena iná ako v prípade toho materiálu, ktorý sme schvaľovali predtým, kde boli tí manželia Balovci. Takže navrhujem zmenu uznesenia do textu uviesť cenu 66,92 eur za meter štvorcový a súčasne navrhujem, aby bol kupujúci zaviazaný uhradiť sumu za užívanie spätne 2 roky. V tom predchádzajúcom prípade manželia Balovci túto sumu v mestskej časti už uhradili. Takže len v zásade dorovnávame to na tie isté podmienky, ako mali v tom predchádzajúcom bode. Chcem sa opýtať pani prednostky, či si tento návrh osvojuje. Osvojujem. Ďakujem pekne. Áno, poprosím ešte raz, aby návrhová komisia prečítala návrh uznesenia. Ďakujem. Poprosím vás, keby ste mi ešte raz povedali tú sumu 66,92 eur za meter štvorcový. A celkovú sumu vie dohodiť niekto do kalkulačky 6x61 metrov štvorcových? Dobre, to potom doplňa. Dobre, takže na základe navrhnutého bodu rokovania miestne zastupiteľstvo pre rokovanie materiálu schvaľuje z dôvodu hodného osobitného zreteľa prevod vlastníckeho práva nehnuteľnosti pozemku registra C katastrálne územie Trnávka podľa ustanovenia paragrafu 9a odsek 8 písmena E zákona číslo 138 z roku 91 zbierky o majetku obci v znení neskorších predpisov ako pozemku malej výmery samostatne nevyužiteľného tvoriaceho súčasť oploteného dvora, nadobúdateľa, prístupného z komunikácie rádiova cez pozemky nadobúdateľa, parcelné čísle sú uvedené podľa návrhu, parcela číslo 17015/165 záhrady o výmere 61 metrov štvorcových za cenu 66,92 eur za meter štvorcový do vlastníctva František Demovič, uvedená adresa. Prosím, nechajte hlasovať za návrh. Ešte z diskusie... Aha, tak potom toto bolo po A a po B s doplatením... Odplaty za užívanie za užívanie v akom období? Za 2 roky spätne. Za 2 roky spätne. Áno. Ďakujem pekne, konštatujem, že tu jedná sa o návrh, ktorý je hodný osobitného zreteľa. Je potrebné sa prezentovať. Prosím, prezentujme sa. Ďakujem pekne, konštatujem, že prezentovaných je 19 poslancov. Pripravte sa na hlasovanie. Prosím, hlasujme.
Ďakujem pekne, konštatujem, že zahlasovalo 19 poslancov, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti, všetci poslanci hlasovali. Konštatujem, že tento návrh uznesenia na prevod vlastníckeho práva nehnuteľnosti v katastrálnom území Trnávka do vlastníctva František Demovič prešiel. S radosťou odovzdávam vedenie schôdze pánovi starostovi. Ďakujem veľmi pekne. Pokračujeme v rokovaní bodom číslo 17. Návrh na prevod vlastníckeho práva nehnuteľnosti pozemkov registra C, katastrálne územie Trnávka, parcela číslo 15-108/1, 15-108/2, 15-108/3, 15-096/238, 15-096/245 do vlastníctva spoločnosti Polyklima SRO 314 štvrtok na Ostrove 930-40 za účelom majetkoprávneho usporiadania pozemkov pod stavbami vrátane priláhlych pozemkov. Poprosím pani prednostku, aby uviedla materiál. Tento materiál bol predložený na minulé zastupiteľstvo, kde bol stiahnutý s tým, že máme osloviť spoločnosť Polyklima, aby predložila svoju ponuku sumy, ktorú je ochotná za pozemky zaplatiť. Túto ponuku predložila tak, ako máte uvedené v materiáli a na základe tohoto vám tento materiál predkladáme. Pani doktorka Kučerová, poprosím vás, pokiaľ budú podrobnejšie otázky, poďte sem. Do diskusie sa prihlásil pán poslanec Furín. Ďakujem. Ja som sa toho stretnutia zúčastnil s dotyčnou firmou, ale napriek tomu trvám na pôvodnom návrhu, ktorý išiel z finančnej komisie, aby cena neklesla pod 300 eur za metr štvorcový. V prípade, že firma nie je schopná akceptovať túto ponuku, tak budeme naďalej v nájomnom vzťahu. Možno raz niekedy sa nájde niekto, kto bude vedieť zaplatiť túto sumu. Nemyslím si, že je potrebné sa toho majetku zbavovať za každú cenu. Ďakujem. Je to ako môj návrh. Dobre. Čiže treba predložiť písomne, to je cena za metr štvorcový. Nasleduje pán poslanec Guldan. Už mi to pán Furín vysvetlil. Ďakujem. Keďže sa nikto nehlasí do diskusie, poprosím teraz pán zástupca Bôcik, nech sa páči. Ďakujem pekne, pán starosta. Ja sa len chcem uistiť o tom, že návrh pána poslanca Furína je v tom znení, že sa určuje cena, alebo sa určuje cena vo výške minimálne 300 eur metr štvorcový, s tým, že tá druhá časť toho uznesenia, povinnosť uzatvoriť nájomnú zmluvu, trvá. Ďakujem pekne. Takže poprosím predsedničku návrhovej komisie návrh uznesenia. Ďakujem. Takže na základe predloženého návrhu predkladá miestne zastupiteľstvo prerokový materiál. Schvaľuje poprvé. Prosím vás, je potrebné čítať celý ten návrh, ktorý máte v materiáloch, je to na 2 strany skoro. Prečítam iba tú cenu. To znamená, že zmena v tom texte, ktorá bola predložená, je, že pokračujem v tom texte za účelom majetkoprávneho usporiadania pozemkov pod stavbami, popisné čísla vo vlastníctve nadobudnutia a vrátenie priláhlych pozemkov za cenu 300 eur za meter štvorcový. Krát dané metre štvorcové potom vyjde z toho celková suma do vlastníctva uvedenej spoločnosti. To je po prvé. A po druhé zostáva naďalej v platnosti tak, ako to bolo navrhnuté, ak kupujúci nepodpíše kupnú zmluvu v uvedenom termíne, v uvedenej sume. Odporúča sa starostovi mestskej časti uzatvoriť nájomnú zmluvu s uvedenou spoločnosťou. Áno, v takom znení to môže ďalej zostať nezmenené, áno? Sú k prednesenému návrhu, to je pozmeňovací návrh, pripomienky. Keď nie sú, to je osobitný zreteľ? Nie. Aha, podľa zákona. Pripravme sa na hlasovanie. Áno, pozmeňovací návrh. Pripravme sa na hlasovanie. Hlasujeme.
Za hlasovalo 17 poslancov, nikto nebol proti, 2 sa zdržali. Konštatujem, že uznesenie k bodu číslo 17 sme prijali. Pokračujeme bodom číslo 18. A to je návrh na prevod vlastníckeho práva nehnuteľnosti pozemkov parcela číslo 16916, 16918/1, katastrálne územie Trnávka podľa ustanovenia paragrafu 9a odsek 8 písmeno B zákona SNR číslo 138/1991 zbierky o majetku obci v znení neskorších predpisov za účelom majetkoprávneho usporiadania a užívania stavby kotolne číslo 399 postavenej na parcele číslo 16918/1 pre spoločnosť XL4 SRO Štúrova 12 811 02 Bratislava. Poprosím pani prednostka, uvedte materiál. Opäť identická situácia s tým, že teda táto spoločnosť nám svoju ponuku ani len nepredložila, takže táto sa nenachádza v materiáloch. V uznesení sa nachádza cena, ktorá bola stanovená znaleckým posudkom. Ďakujem. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Faktickou pán poslanec Furin. Ja som sa pomýlil, chcel som diskutovať, ale mám ten istý návrh a to, aby uznesenie bolo v takom istom, v prednesenom texte, len suma bude minimálne za 300 eur za meter štvorcový. Nie minimálne, tam musí byť pevne. Čiže za 300 eur za meter štvorcový. Poprosím písomne. Poprosím návrhovú komisiu, aby prednesla návrh uznesenia. To znamená, že vy si osvojíte ten návrh, takže môžem celé uznesenie, celé to pôvodné prečítať, hej? Nie, nebudem. Takže návrh iba, hej? Takže dáme hlasovať v znení návrhu, ktorý vám bol predložený, sa mení kúpna cena, tak ako navrhuje pán kolega Furín, za sumu 300 eur za meter štvorcový, krát počet štvorcových metrov vyjde konečná suma. A takisto zostáva v platnosti, že ak nepodpíše túto nájomnú zmluvu, tak túto kúpnu zmluvu, tak bude v platnosti nájomná zmluva. Nechám hlasovať, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Sú k návrhu uznesenia tohto pozmeňovacieho návrhu pripomienky? Keď nie sú, pripravme sa na hlasovanie. Hlasujeme. Za tento návrh hlasovalo 17 poslancov, nikto nebol proti, 2 sa zdržali. Konštatujem, že uznesenie k bodu číslo 18 sme schválili. Ďakujem, pani doktorka. Prejdeme k bodu číslo 19. A to je návrh pravidiel kontrolnej činnosti v podmienkach samosprávy Mestskej časti Bratislava Ružinov. Poprosím pána hlavného kontrolóra, aby uviedol materiál. Dobrý deň, vážený pán starosta, poslankyne, poslanci. Predkladám vám aktualizovaný návrh pravidiel kontrolnej činnosti v podmienkach samosprávy. Aktualizoval som ho podľa súčasnej legislatívy a čakám na vaše návrhy. Ďakujem. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Pán zastupca Sloboda. Ďakujem. Keďže som bol iniciátor týchto zmien pravidel kontrolnej činnosti, navrhujem predkladateľovi, pánu hlavnému kontrolórovi, či by si neosvojil môj návrh zmien v týchto pravidlách. Prvý, že by sa do článku 6 odsek 4 vložila za druhá veta nasledovná veta: miestny kontrolór je povinný vykonať kontrolu v každom subjekte uvedenom v článku 4 písmeno ABC minimálne raz za 4 roky. To znamená, aby teda to nebolo len takto formálne, to znamená, že v každom z našich rozpočtových a príspevkových organizácií a takisto aj v organizáciách, kde máme majetkové podiely, by musela byť urobená kontrola minimálne raz počas 4 rokov, lebo to v súčasnosti nie je. Takisto druhý návrh zmeny, do článku 15 doplniť odsek 4, a to je: súčasťou správy je sumár nedostatkov zistených kontrolov v zátvorke tabulka s uvedením po A jednoznačného čísla zistenia, po B dátumu zistenia, po C úplného popisu nedostatku,
zátvorke s dôkazom, po D kritéria, ktoré neboli nedostatkom splnené, po E uvedenie príčiny výskytu nedostatku, v zátvorke vyjadrenie kontrolovaného subjektu, po F popis návrhu nápravy, respektíve nápravného opatrenia a po G termín prijatia nápravy, respektíve nápravného opatrenia, vyjadrenie kontrolovaného subjektu, po H skutočný termín nápravy, respektíve prijatia opatrenia, po I zodpovedná osoba za realizáciu opatrenia, po J termín vyhodnotenia efektivity opatrenia, ktorý vlastne stanoví hlavne kontrolór, a po J komentár vyhodnotenia tejto efektivity, či tie opatrenia boli naozaj efektívne. Toto je z dôvodu toho, aby sme naozaj nemuseli študovať 5 až neviem koľko stránkové správy, ale naozaj sústredili sa najmä na zistené nedostatky v tých subjektoch a videli sme z toho, aké nedostatky boli voči akým zákonom, respektíve voči akým predpisom a hlavne aké opatrenia navrhli tí jednotliví riaditelia organizácie, respektíve zodpovedné osoby, aby sa tieto nedostatky odstránili a už neopakovali. Takisto bod číslo, respektíve zmenu číslo 3 do článku 6 odsek 8 doplniť písmeno D. To je dvakrát ročne, čítam tak, ako to tam bude, dvakrát ročne predložiť zastupiteľstvu informačnú správu, sumár zistených nedostatkov za obdobie od poslednej informačnej správy, vrátane sumáru nedostatkov, ku ktorým mali byť prijaté opatrenia za obdobie od poslednej informačnej správy. To znamená, že proste dvakrát ročne dostaneme celkový sumár všetkých opatrení, ktoré buď boli v tom okamihu prijaté, v tom poslednom období prijaté, alebo mali byť realizované. A tým pádom uvidíme, či vôbec tie zodpovedné osoby realizujú tie opatrenia, respektíve prípadne nejaké nedostatky za to posledné obdobie boli nájdené. A v tom vyplýva aj ďalšia zmena, článok 6, odsek 8, písmeno D premenovali na písmeno E, keďže som to vlastne vsunul medzi 5 písmen. Navrhujem teda pánu predkladateľu, aby si to osvojil a ja to vlastne dal som dovolíte, kópiu. pán zástupca, ja by som vás chcel poprosiť. Ten prvý, tretí a štvrtý bod, to si autoremedúrov berem, ale o tom druhom, prosím vás, by som poprosil hlasovať. Nikto sa nehlasí do diskusie, poprosím pána zástupcu, aby členke, ja dovolím si povedať, že už predsedničke návrhovej komisie jediné, ja dúfam, že vydrží do konca zastupiteľstva, predniesol tú zmenu uznesenia s tým, že o tom jednom bode sa bude hlasovať samostatne a tie ďalšie sú remedúrov osvojené predkladateľom. Takže poprosím, nech sa páči. Toto potrebujem pomoc, lebo toto bude ťažké, takže majte prosím strpenie. Takže na základe materiálu najprv budeme hlasovať o pozmeňujúcom návrhu kolegu Slobodu v znení. Kolega Sloboda navrhuje, aby Mestské zastupiteľstvo mestskej časti po A schválilo predložený návrh tým, že sa zmenia dané body v pôvodnom materiáli, a to tak, že bod 1 poprvé do článku 15 doplniť odstavec 4. Súčasťou správy je sumár nedostatkov zistených kontrolov v zátvorke tabuľka s uvedením. Po A jednoznačného čísla zistenia, po B dátumu zistenia, po C úplného popisu nedostatku v zátvorke dôkaz, po D kritéria, ktoré nebolo nedostatkom splnené, po E uvedenie príčiny výskytu nedostatku v zátvorke vyjadrenie kontrolovaného subjektu, po F popis návrhu nápravy, respektíve nápravného opatrenia, po G termín prijatia nápravy, respektíve nápravného opatrenia v zátvorke vyjadrenie kontrolovaného subjektu, po H skutočný termín nápravy, respektíve prijatia opatrenia, po I zodpovedná osoba za realizáciu opatrenia, po J termín vyhodnotenia efektivity opatrenia v zátvorke stanoví hlavný kontrolór, po K komentár vyhodnotenia efektivity v zátvorke hlavný kontrolór,
Po B. Ukladá inžinierovi Rastislavovi Harmanovi, miestnemu kontrolovi, zverejniť návrh pravidiel kontrolnej činnosti v podmienkach samosprávy mestskej časti Bratislava Ružinov obvyklým spôsobom. Ďakujem veľmi pekne. Čiže prvé hlasovanie bude len o tom bode, ktorý si pán hlavný kontrolór Autoremedúrov neosvojil. Čiže vieme, o čom budeme hlasovať, alebo prečítate ešte raz ten jeden? Vieme? Netrapte. Len ten jeden bod prečítať. Lebo teraz ste prečítali celý návrh, tak ako je v uznesení, plus to, čo predniesol pán zastupca Sloboda. Pán hlavný kontrolór si neosvojil jeden bod, o ktorom budeme hlasovať ako prvom. Keď neprejde, tak potom budeme hlasovať o tom celom návrhu, ako ste ho prečítali. To znamená, tie odstavce... Len ten jeden. A to je ktorá story? Ktorý to bol? Ten, ktorý bol prečítaný. Teraz ten, ktorý ste čítali. Čiže o tomto ideme hlasovať. O tom budete. Ale to som celé čítala. Aha. Ja viem. Takže pripravme sa na hlasovanie. Na čo to budeme? Pripravme sa na hlasovanie. Hlasujeme. Ďakujem. Zahlasovalo 18, nikto nebol proti, 2 sa zdržali, 1 nehlasoval. Konštatujem, že táto časť uznesenia prešla a teraz ideme hlasovať o uznesení ako celku. Dobre, takže toto už bude kratšie, pretože už máme doplnený ten návrh, takže miestne zastupiteľstvo prerokovým materiálu schvaľuje po A. Pravidlá kontrolnej činnosti v podmienkach samosprávy mestskej časti Bratislava Ružinov. Po B. Ukladá inžinierovi Rastislavovi Harmanovi, miestnemu kontrolórovi, zverejniť pravidlá kontrolnej činnosti v podmienkach samosprávy mestskej časti Bratislava Ružinov spôsobom v mestskej časti obvyklým. Ďakujem. Sú k návrhu uznesenia pripomienky? Nie sú. Poprosím vás, pripravme sa na hlasovanie. Hlasujeme. Zahlasovalo 20 poslancov, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal, 1 nehlasoval. Konštatujem, že uznesenie k bodu číslo 19 sme schválili. Veľmi pekne ďakujem. Prejdeme k bodu číslo 20. Znova bod pána hlavného kontrolóra. Návrh rámcového plánu kontrolnej činnosti miestneho kontrolóra mestskej časti Bratislava Ružinov na prvý polorok 2013. Poprosím, pán kontrolór, uvedte materiál. Ďakujem. Vážený pán starosta, poslankyne, poslanci, predkladám vám návrh rámcového plánu kontrolnej činnosti. K tomu sa vyjadrovali, požiadal som vyjadrenie predsedov všetkých komisií, vrátane poslaneckých klubov. Sú tam zapracované všetky zmeny, ktoré som dostal s výnimkou jedného, a to je, neviem, ktorý to žiadal, kontrolu stavebného úradu. Tá tam není, pretože to je prenesený výkon štátnej správy. A podľa paragrafu 118 stavebného zákona vo veciach, o ktorých v správnom konaní koná obec ako stavebný úrad, vykonáva štátnu správu v 2. stupni krajský stavebný úrad. To znamená, všetky odvolačky, ktoré idú na krajský stavebný úrad a nie riešia sa na úrade. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Otváram diskusiu k tomuto materiálu. Nikto sa nehlási do diskusie. Poprosím predsedničku návrhovej komisie, aby predniesla návrh uznesenia. Takže v zmysle navrhnutého obsahu bodu rokovania miestne zastupiteľstvo pre rokovanie materiálu po A schvaľuje rámcový plán kontrolnej činnosti útvaru miestneho kontrolóra mestskej časti Bratislava Ružinov na prvý polorok roku 2013. Po B ukladá inžinierovi Rastislavovi Harmanovi, miestnemu kontrolórovi, realizovať kontrolu v schválenom rozsahu. Nech sa páči, nechám hlasovať. Ďakujem. Sú k návrhu uznesenia pripomienky? Nie sú. Poprosím, pripravme sa na hlasovanie. Hlasujeme.
Zahlasovalo 19 poslancov, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal, 2 nehlasovali. Konštatujem, že uznesenie k bodu číslo 21 sme prijali.